Som Lenka. Som koučka, mentorka pre ženy, ktoré prechádzajú rozvodom a tiež nadšená mediátorka. Verím, že svoju budúcnosť tvoríme už dnes tým, ako komunikujeme. So svojím okolím, ale aj so sebou samým. V tejto sérii podcastov by som vám chcela čo najviac priblížiť to, v čom je mediácia úžasný nástroj a hlavne ako vám môže prakticky pomôcť v náročných situáciách, ktoré v živote prichádzajú. Či už hovoríme o rozvode alebo o vysporiadaní BSM, pri riešení dedičstva, pri susedských sporoch, pri sporoch v práci, v škole, nadriadený, podriadený alebo konflikt medzi kolegami. Konflikt je bežnou súčasťou nášho života a aj veľmi dôležitou, pretože ak ho zvládneme dobre, môže nás výrazne posunúť vpred. Tak poďme sa spolu pozrieť, ako na to. V čom vlastne spočíva čaro mediácie? Najlepšie bude, ak vám poviem krátky príbeh. Mama 2 dcér sa po práci vracia domov a už pred vchodovými dverami má jasno, že doma nie je úplne dobrá nálada. Z kuchyne totiž počuť, ako sa jej 2 dcéry hádajú. Keď sa jej konečne podarí dievčatá utíšiť, pochopí, že za konfliktom stojí pomaranč, na ktorý si obe dievčatá robili nárok. Baby boli 2, pomaranč len 1. Schválne, čo by ste urobili na jej mieste vy? Ako by ste tú situáciu vyriešili? Zrejme rovnako, ako to riešila mama v našom príbehu. Zobrala nôž, pomaranč rozrezala a dala každej dcere rovnakú polovičku. Veď kompromis, nie? Lenže s prekvapením zistila, že ani jedna z dcér nebola týmto riešením nadšená. Zostala teda s 2 rozrezanými polovicami pomaranča v kuchyni sama a obe dievčatá protestne odkráčali do svojich izieb. Ako to? Nuž, až neskôr postupne zistila, že jedna dcéra potrebovala pomaranč, pretože večer čakala kamarátky a chcela pripraviť na občerstvenie čerstvý pomarančový nápoj. A druhá dcéra potrebovala na projekt do školy šupku z pomaranča. Takže zdanlivo najlepšie riešenie, kompromis vo forme polovice pomaranča, nevyriešil potrebu ani jednej z dcér. Aj na džús, aj na projekt bola totiž polovica pomaranča veľmi málo. Mohla mama postupovať inak? Mohla? Ak by naša mama poznala techniky mediácie, tak by vedela, že skôr, ako príjme akékoľvek riešenie, potrebuje zistiť, čo a prečo dievčatá potrebujú. Potom by mohla veľmi elegantne konflikt dievčat uzavrieť tak, že by pomaranč ošúpala. Jedna dcéra by dostala dužinu a druhá šupku. A práve v tom je čaro mediácie. Zistiť, o čom je ten konflikt a zistiť, aké záujmy a potreby vlastne ľudia, ktorí uviaznú v konflikte, majú. Až potom nájsť riešenie, ktoré bude výhrou pre obe strany. Takže nerobte kompromisy. Radšej sa dohodnite. Ľudia, ktorí sa prvýkrát stretávajú s výrazom mediácia, si zvyčajne predstavia človeka, ktorý sedí na zemi so zavretými očami, sústredí sa len na svoj dých, je ticho, snaží sa odfiltrovať okolité zvuky a popri tom počúva relaxačnú hudbu. V skutočnosti je to však pri mediácii inak. Nesedíme na zemi, ale za okrúhlym stolom, s otvorenými očami a ideálne aj ušami a naopak snažíme sa počúvať druhú stranu, aby sme ju pochopili a snažíme sa hovoriť nahlas a zrozumiteľne, aby pochopili nás. To všetko pod vedením mediátora. Ale predsa má mediácia a meditácia niečo spoločné. Meditáciou sa vieme efektívne zbaviť stresu, zlepšiť koncentráciu a získať zdravý spánok. S tým všetkým dokáže výrazne pomôcť aj mediácia, pretože vyriešené konflikty a dobré vzťahy fungujú omnoho lepšie ako lieky na stres či na dobrý spánok.